Čaute, ahojte, dneska sme tu opäť, je nás to ako hadov, takže Boh vie, ako to dopadne. A máme tu aj novú tvár, MC Vasil z Fanrádia, takže hneď si ťa vyskúšame. MC Vasil, do pozoru, tuto niekde svieti kamera, prepudrovaný si, rob niečo. Nechajte MC ho, nechajte ho, lebo to je konečne chlap, ktorý prišiel medzi bavre. Môžem začať? Tak dnes tu máme, milí diváci, plno rozhovorov a informácií, máme tu rozhovor so skupinou Elán. Privítame účastníkov netradičnej súťaže Videorally. Povieme vám, čo si o iniciatíve Pomôž. Príde aj Paľo Habera. No a začneme hneď s tvrdo kapelou Black Sabbath. Stojím pri krásnych nových dvoch telefonistkách Jana a Lena. Čaute. Ahoj. Čaute. Ahoj. Hneď na začiatku začneme kontakt s divákmi. Takéto krásne ceny. Platňa, ktorú by som strašne po nej túžil, Hanna Zagorová a dve vstupenky na koncert skupiny Kabát. Dneskaž mi do reči, si nová. Takže súťaž, položím telefóny, telefonujte na čísla, ktoré sa možno objavia na vašich monitoroch, čo máte doma. Môžete telefonovať. Prosím, štúdio kontakt. Ahoj. Takže, ahoj Evička. Ja som Evička. A ako sa voláš? Eva? Ano, takže nie si Evička, ale si Evička. No. Tak Evička, počúvaj ma. Súťažná otázka. Povedz nám všetky krstné mená všetkých moderátorov, ako sme tu. Čiže je nás tu práve 2, 4, 5. No počkaj. No. Hneď. No nie hneď, ale hneď rýchlo. Takže. Aj. No nepočkám. No už idem, no. No tak. Áno. Tatiana. Tatiana, výborne. Potom. Martin. Martin, neviem, ktorý to je Martin, ty. Ale tak ja, tak dobre, ďalšia. Potom, neviem, no. Nevieš? No, ale chcela by som pozdravovať Andreju z Galanty. Á, tak prosím ťa, nebudeš sa vzdávať, čak si nejaká Slovenka, nie? Áno. Tak musíš bojovať. No. Čiže povedala si správne, už máš dve prvé piesničky na platni. Ďalej, taká krásna, sedí vedľa, stojí vedľa Tatiany a začína sa jej meno na P. Pavla. P. Pavlína. Je to jeden... P. Ako... Pavlína. P ako Petra. Tak ako Pavlína. Sa volá? Pavlína. P ako Petra, ako sa volá? Pavla. P ako Petra, ako sa volá? Pavla. Nie Pavla. P ako Petra. Nevieš? Počkaj. P ako Petra. Dobre, Petra, výborne. Petra sa volá a... Tu na čo stojí nám dole, tá krásna, vyusmievatá, začína sa na S. Silvia. Nie, S-L. Sonia. S-L, nie Sonia. Sláva. Sláva, výborne, voláme ju Slávka, keď chceš. Takže, pozeraš často štúdio kontakt? No jasné, ste bomba. Sme bomba? No. Dobre, a ja som bomba, ale ešte si nepovedala tamtoho krásneho, čo má to tričko, že surf. Krásne. Tak on sa ako volá? Jeho môžeš poznať z Fanrádia, dneska ráno vysielal. MC Vasil! Yes, MC Vasil! Čiže MC Vasil, vyhrávaš, z kade si? Z Galanty. Si z Galanty a si ochotná pri 14.5. na skupinu Kabát? Ale, ja neviem, no. Určite prídeš, myslím, keď ti pošleme dve vstupenky zadarmo. Dobre. Dobre? O 7 hodine. Takže ja to dám dievčatám, nech to vybavia. Počkaj, Maťko, pozdravuj prosím ťa Slávu. Pozdravujem Slávu. Jančíkovú. Slávu Jančíkovú. Andreju Kocúrovú. Andreju Kocúrovú. Gabenu Frolsovú. Gabenu Šrolsovú. A proste všetkých, čo ťa poznajú. Áno, áno. Výborné, toto som rád. A myslím, že by som mohol dať slovo. Neskladaj prosím ťa, lebo ešte si musia zapísať tvoju adresu. Aha. A dáme slovo. Ahoj. Dáme slovo MC Vasil. No a teraz tu máme ďalšiu piesničku a to bude piesnička od speváčky Susan Hoffs, bývalej členky skupiny Bangles. Piesnička sa volá Moja strana postele. Minulý týždeň sa v Nitre konala súťaž Videorally a my tu dneska máme hosti, ktorí sa tejto súťaže zúčastnili. Vítame medzi nami Vladimíra Diana a Jaroslava Somra. Povedzte nám, čo to vlastne tá Videorally je. Tak Videorally to je súťaž, po vyhlásení témy sa do 4 hodín musí spraviť videonahrávka. Je na to pomerne krátky čas, 4 hodiny to je dosť šibeničný termín. Veková kategória je aká účastníka? Neobmedzená. Áno? Neobmedzená. Uh-huh. A doniesť potom na do tú nahrávku. Hej.
Takže vidíme, že tu nám máme malé dievčatka. Vy ste víťazky. Amen. Vy ste víťazky a na akú tému ste vy natáčali svoje príspevok? Tak my sme mali tému Prvý bežiak v Nitre, ale ktorý to je? A na túto tému sme mali čas 4 hodiny a natočili sme asi minútu a pol. A povedzte stručne, babi, že ako to samotné natáčanie prebiehalo. Kto natáčal? Vy ste natáčali? Nie. Kto náš šéf natáčal? A kto je váš šéf? Vladimír Dian. Čiže vlastne on je šéf vášho krúžku? Áno. Váš krúžok sa ako volá? Beauty. Váš krúžok je Beauty. Fungujete? Áno. Ako dlho? Naplno. Ako dlho fungujete? Rok. Mňa by zaujímalo filmovanie, to je dosť náročný koníček. Odkiaľ máte kamery? Kamery používame z krúžku videotvorby z Centrum elektroniky v Trenčine. Uh-huh. A ste nám neodpovedali na tú otázku, že ako to filmovanie prebiehlo, to by ma zaujímalo. Dostali ste tému, ste sa rozutekali do ulic, čo? No tak 15 minút, alebo tak nejak sme si najprv rozmysleli a potom to už išlo naplno. Uh-huh. A ste pristavovali ľudí a ste sa ich pýtali, alebo... Myslím, že to práve vidíme, teraz pozerajú diváci. Tak poprosím niekoho z vás, aby ste nám trošku okomentovali, čo vidíme. O čo tam ide? To je ten víťazný film, video? Áno, to je rozhovor. Dostali sme tip, že najstarší panelák je pedagogická fakulta v Nitre a to sme sa rozprávali s vrátnikom a ten nám to vyvrátil, tak potom sme to zakončili tak neurčito. A našli ste ten panelák, alebo? Nie. Nie. Ale to bolo úlohou ho hľadať. A sme hľadali. Nenašli. Ale sme to... Áno. Takže toto je váš koníček. Mienite sa týmto zaujímavé v budúcnosti, alebo? To ešte nevieme. Ešte nevieme. Okay. To je trošku drahý koníček. Koľko stojí taká videokamera? No tak... Pri nákupe pred 2 rokmi sa to pohybovalo okolo 100 000 korún. Máme dve, takže využívame ich. Áno. Ináč tie krúžky sú tak, že máme mladších, to sú ako títo, máme aj starších stredoškolákov. A ešte mladších, máme piatakov. Máte to rozdiel? Áno, a tí boli tiež na tej súťaži, ale tí ako sa neumiestnili, ale zase sa umiestnili v tej súťaži, kde sa dopredu pripravení na Hravoch, tak tam skončili tretie, takže bol aj tam záver. Vy vlastne nie ste šéfom toho krúžku, vy ste akýsi pomocník dizajnera. No ja som zaskakoval. Čo to znamená v praxi? Ja som zaskakoval, lebo mali sme dve partie, on by to sám nezvládol s toľkými dievčatami, tak som zaskakoval, ale nejak ja robím dizajn. Ale pomáhal titulky kresliť napríklad, jo, takže to... Okolo toho. A máte nejakých chalaňov medzi sebou? Nie, už máme stále baby. Stále baví. A nejaká súťaž sa znova nechystá? Nechystáte sa znova niečo vyhrať? Ešte neviem. Ešte na budúci rok, možno. Tak my vám budeme držať palce, ďakujem, aby ste to vyhrali a ďakujeme vám za návštevu. A dúfam, že vyhráte všetky budúce súťaže. No, budeme sa snažiť. Ďakujem, že sa snažíte. Máme zostať alebo odísť? Tak znie otázka, ktorú nám kladie skupina Clash a my vám ju hráme. My tu máme kapelu prvej slovenskej ligy Elan. Čaute, v novom zložení, hneď sa predstavte. Ja som Jožo Raš. Teba poznáme. A ja som Jožo Raš. Necítite sa veteránmi? Čo? Necítite sa veteránmi? Veteráni sú až po 25 rokoch. Takže to máte ešte čas. Zatiaľ máme času dosť. Vidíme. Koľko rokov vlastne pôsobíte na scéne populárnej hudby? Profi od 81. roku, no. A čo to tu máš v ruke? No však minulé sme natáčali také tie hlúposti po uliciach, tak chod to pustiť. Ja to pustím. Pre mňa, za mňa. Takže fajn. Vy ste minulý týždeň v štvrtok robili obrovskú akciu v rámci promotion vašeho nového koncertného programu. Takže starí rockery tu majú opäť niečo nové. Čo to bolo, aká forma, prečo ste išli priamo medzi ľudí na ulicu? Tak to sme neboli my, to boli postavy z našich piesničiek, ktoré ako vyšli do ulic. My si pustíme hneď ukážku, práve to vidíme. Mm-hmm. Ktorí išli do ulic propagovať prierez našich pesničiek, skrátka postavičky z tých pesničiek, ktoré boli a bolo to k koncertu, ktorý máme teraz v pondelok 11. športového hale. Takže máte aj nový koncertný program. Máme koncertný čo program. Čo bude zostávať? Musím vás prevšiť, že my sme sa predstavili a my ja čo znamená, to som sa povedala. Ja som to súde povedala. To sú oni. Takže tu je predstavte. Farnbauer, Kukarek, Ľubo Horňák. Takže nástroje. Klávesy, gitara. Bície. Klávesy. No. A spasiteľ duší. No chcel by som sa teraz opýtať, z čoho bude pozostávať ten nový koncertný program.
No tak my teraz chystáme taký projekt. Mala by byť za chvíľu platňa, kde sú naše staré všelijaké superhity, mm-hmm, takzvané. Mm-hmm. Prerobené, zremixované a tak. A plus je tam Opičak, jedna nová vec. Mm-hmm. No takže koncert bude pozostávať z týchto vecí, čo budú na tejto doske a potom z Netvora. To bola platňa, ktorú sme vydali na Vianoce. Možno, že niekto si ešte pamätá, že taká platňa existuje. Mm-hmm. Koľko kusov z tejto platni sa predal? Máte o tom nejaké informácie? Ku dnešnému dňu asi 60 000 nosičov, to sa vyhodnocovalo niekedy vo februári, vtedy sme dostali aj zlatú platňu za teda 50 000 predaných, čo akože na ten čas bol celkom dobrý úspech, dúfam, že to ešte nejak pobeží chvíľu. Takže fajn, naša pop music je v akejsi finančnej tiesni. Ako je možné, že si dovolíte robiť taký drahý koncert? No, priznajte sa. Neponúkajte sa. Kto umí, umí, kto neumí, čo mi sa hovorí, ne, ale my by sme ako ozaj nemohli hrať, keby niekto trošku na to neprispieval. Nám na to prispievajú naši sponzori. A síce, keď teda, pokiaľ vás zaujímajú firmy, tak sú to Philips Communications, potom Slovenská štátna sporiteľňa, kde sa my ako nasadzujeme v tej akcii Pomôž a vyhraj, čo je lotéria, ktorá by mala určitým spôsobom pomôcť. No a potom ešte máme tam koho? Ešte tam máme zmrzlinu. My sa orientujeme na deti. Dobrým deťom zdravím zmrzlinu a chorým. Takže budete rozdávať zmrzliny. No áno, určite. Jozef, a pre tej vašej promotion si nevydesí niekoho k smrti, nejakého takého menšieho informácie? Počuli sme všeličo, že tam boli nejaké plače, kriky. No, všeličo tam bolo. Ja som tam nebol, takže to vám musí niekto povedať, kto tam bol. Kto tam bol? Bol tam niekto? Nikto z vás tam nebol. Boli tam tie postavičky, tie si treba pozvať. Takže vy si tam porozprávajú všetko. Tie postavičky sme videli na obrazovke. Mohli by ste niektoré popísať? Tak najnovšia, najnovšia postavička je Opičak, ktorého robí náš manažer. Hovorím, že Opičak s organizačnými schopnosťami. Mm-hmm. Potom sú tam rôzne kráľovné, tenisiek, ako vidíte, smrtka. Tá kosa je vážna, normálna, akože odtnem hlavu a spadne na zem? Sú pravdepodobne tuláci v podchodoch. Áno, mm-hmm, aj v podchodoch boli tuláci, no a tak ďalej. Mm-hmm. Chalani, vy už hráte dobrých 10 rokov. Nemali ste niekedy chuť to s tou muzikou skončiť a napríklad začať podnikať, že by si otvoril kadernicu, napríklad ty by si predával hot dogy? Plešivárne, ja by som si plešivárne. Ale no určite, ja osobne, ale jak Don, ale ja osobne som mal s tým chuť praštiť stokrát len, mm-hmm, lenže nemáš keď predsa len hrať je najlepšie. Mm-hmm. To je to. Kto umie, umie, kto neumie, učí. No, tak hovorí Murphy. Dobre. No snáď by sme si mohli pustiť pesničku z poslednej platne Elánu, Netvor z Čiernej hviezdy Q7. Bude to modlitba. Dobrý deň, pán Korauš. Toto je všetkým známy pán Korauš zo Slovenskej štátnej sporiteľne, ktorý sem chodí všetkým známy kvôli tej akcii sporiteľňovej Pomôž. Takže hneď rýchlo otázka. Čo robíte pre deti okrem tejto akcie a vôbec robí niečo sporiteľné pre deti? Ale áno. Každý rodič môže založiť svojmu dieťaťu vkladnú knižku. Čiže to je tá základná služba. Ale robíme dosť pre deti. Teraz pripravujeme vlastne ku koncu mája detský víkend. To je ako pracovný názov tejto celej akcie. Má vlastne byť takou nejakou, by som povedal, náhradou za tie predchádzajúce medzinárodné dni detí, ako sa to volalo, hej. Nechceme sa k tomu vrácať, ale chceme proste vytvoriť nejaký nový štýl. Máme oslovených viacerých sponzorov, ktorí nám dali veľmi zaujímavé ceny. A ja by som ich... Napríklad Slovenská štátna sporiteľňa, tu si nechám nakoniec. Nie. Firmy viaceré nám dali veľmi zaujímavé ceny. Napríklad jedna z nich je 10-dňový letecký zájazd na Floridu pre dve osoby, týždenný pobyt v Štokholme pre dve osoby, zájazd do Turecka, zájazd do Curychu a sporiteľňa dáva favorit. Aha, čiže Ale teraz si sa nespýtaj, či bicykel alebo... Auto. Ale auto, k tým auto. Zájazdom by som sa chcel, že či to je tak, že sú dvojmiestné. Áno. Čiže to vyhrajú to dve deti, alebo do Ameriky dvaja osemročky? Vyhrajú to dvaja tí, ktorí pošlú buď... Ja teraz vyberiem náhodne tie žreby. Buď takýto, na kameru, takýto žreb, vystieraný a nevyhrávajúci. Tie žreby sú zverejnené aj na týchto taškách. Áno. Vlastne. A dozadu napíše svoju adresu a pošle ich buď do sem k vám, do štúdia Kontakt, alebo ich pošle do Slovenského rozhlasu, do redakcie Dobré ráno. A do koľko rokov? Čiže ja už tam nemôžem.
kedy bude tá akcia? Tak. Táto akcia bude 31. v PKO a bude sa tam vlastne ťahať všetky tieto zaujímavé ceny. Ale sporiteľne prispejte ľuďom na nejak na tento zájazd. To vlastne každý, kto vyhrá tento zájazd, tak ho dostane od sponzora. Napríklad ten 10-denný letecký zájazd na Floridu venuje reklamná agentúra Oris. Mm-hmm. Takže to je vlastne už zaplatené. A všetci vieme, že sa súťaží o Peugeoty, krásne to vozy. Tak sú ešte nejaké Peugeoty na sklade, či si treba ešte, keď niekto túži po Peugeotovi 405? 405. Tak Deluxe, či ešte sú a či niekto vyhral, odkedy ste boli naposledy? Takže z celkovej tej sumy šiestich Peugeotov zatiaľ sú vyhraté len dva, čiže štyri sú stále v hre. Ostatné osobné automobily Škoda Forman a televízory farebné, videokamery a podobne, to všetko ešte stále v hre, čiže Peugeoty sú štyri. Čiže ešte stále štyri Peugeoty, že kupujte, ktoré máte auto a máte chuť na Peugeot. Myslím, že je to dosť drahé, ale to ešte máš niečo MC. No myslím, že sú tam aj iné zaujímavé ceny, ktoré by bolo. Je tam toho množstvo, tu máme v súde strašne veľa tých losov, ale ja by som chcel zavolať naše pôvodné pomocničky, krásne, najkrajšie potekočky. Babi, hlava. Dáva. A priniesli ceny, o ktoré sa budeš robovať dnes. Nezavádzajte tu krásky. Takže títo krásni traja držgrošíkovia, ktorých venuje Slovenská štátna sporiteľňa, čiže nech sa páči, pán Chora, už vyžrebujte troch slávnych, krásnych. Tým zrebať, ktoré sú. Budem do týchto tašiek. Prvý. Čiže je to Koríšová, Bratislava, 8-1, Robo, čiže je to ulica Koríšová, čiže je to Robo Marhevka, Robo Marhevka, Koríšová číslo 2, Bratislava, 82107. Druhý prečítajem si. Akého mu dáme? Tretí bude až veľký. Tretí bude veľký, áno. Ten pomieša najviac. Teraz do druhého ja dám do dáške. Tak je to Šneková Viera, Žiarská 602/2, Liptovský Mikuláš. Vyhráva krásneho držgroša z červeného, nahnevaného. A tretieho, štvrtého môžete prečítať vy. Peter Pavlík, Porková 60 Handlová. A ten vyhráva toho krásneho veľkého držgroša. Áno, pene mekak. Čiže nech sa páči. Ale myslím, že dôležitá vec tieto kľúče. Čiže tiež igelitke slovenskej štátnej sporiteľi, ale iné tu sú tie kľúče, ktoré sú k ním dôležité. Ktorými sa to odomýka. Čiže ku každému treba dať kľúče. MC, máš pripravenú piesničku? No, myslím, že to bude piesnička Georgia Michaela a Eltona Johna, ktorá bola nahratá minulý rok v marci a volá sa Don't Let the Sun Go Down. A my vám ďakujeme, dovidenia. Dovidenia. Infoservis, Jana Alenka. Ďakujeme za slovo, takže prvá informácia je, Pár kultúry a oddychu v Bratislave v spolupráci s agentúrou Rudaru organizuje koncert crazy metalovej skupiny Kabát, ktorá sa koná teda 14.5., to je deň mojich narodenín, 1992 o 19. hodine, estrádna hala PKO. Takýto krásny plagátik k tomu je. Tak ja tu mám tiež dve akcie z Parku kultúry a oddychu. Prvá je určená pre milovníkov šanzónu. Hanna Zagorová bude mať koncert 7.5., to je vo štvrtok o 7. hodine. A druhá akcia, je to akcia, na ktorú sa môžu tešiť hlavne morskí vlci. Uskutoční sa Kolumbová plavba po Dunaji. Je to sobotu 9.5. o 3.15 v pristavisku Dunaj plavby. No, ďalšia informácia. Dňa 7. maja 1992 a o 19.30 hodín sa koná benefičný koncert spoločne proti nešťastiu. Je to koncert Homania, alebo také, je to poriada to Červený kríž. A vstupenky sú v dispozícii v predpredaji Slovenskej filharmonie, stoja 30 korun, takže kto by chcel podporiť Červený kríž. No a zároveň aj pozývam medzi nás dvoch členov Červeného kríža, Petra a Romana, aby nám povedal niečo bližšie o dvoch akciách. Takže, ahojte. Prvá. Takže ja by som chcel vyhlásiť jednu celoslovenskú akciu ku dňu Svetového dňa Červeného kríža 8. mája. Začína veľká akcia pod názvom Študentská kvapka, ktorá je zameraná na získavanie bezpríspevkových dárcov krvi z radov študentov stredných a vysokých škôl. Takto ako tí študenti, je nejaký vekový limit, lebo mi sa zdá, že študenti môžu dávať, alebo vôbec ľudia iba od 18 rokov. A každý študent,
ktorý v tomto čase, teda od 8. maja do 17. novembra, zašle potvrdenie o darcovstve krvi na adresu Úrad Slovenského výboru ČSČK, oddelenie pre mládež, Špitalská 4, 814 36 Bratislava, bude zaradený do žrebovania o hodnotné ceny. Sponzorom podujatia je letecká spoločnosť Tatra Air, ktorá čo nám ponúka? Venovala nám jednu letenku na svojej firme, letenku na svojej linke, aj nálepku do Nemecka alebo Švajčiarska podľa vlastného výberu. Ďalej je to cestovná kancelária Czech Tour zo Sliača a účasť prislúbila aj Slovenská poisťovňa. Dobre, a teraz z tej druhej akcii, to no, nechám slovo Romanovi. Ešte by som si zobral slovo, no, však, ako hovorím. Ďalšou akciou je druhé celoslovenské stretnutie mládeže ČSČK, ktoré sa skutočí v dňoch 12. až 15. júna v Modrej harmonii. A jedná sa také neformálne stretnutie mladých členov ČSČK. A toto mladých, akože zase nejaké ohraničené? Je to ohraničené tým vekovým limitom od tých 14 do 18 rokov, teda od druhých stupňov základných škôl a stredné školy. No a jedná sa vlastne o finále súťaži poskytovanie prvej pomoci. No a ceny pre víťazné družstva venovali firmy Intersonic, Opus, Tina, Elan, Mebara a Peternať. Peternať, presne tak. Áno, mám to tu napísané. Takže teraz by som dala slovo Romanovi. Romanovi, no. Áno, to je Roman. Týka sa to prakticky 8. maja. Myslím, že každý vie, že 8. maja je Svetový deň Červeného kríža. Práve v tento deň v rôznych mestách, teda skôr, o deň skôr 7. maja, pretože 8. je voľno, bude v rôznych mestách organizovaná, také podujatia budú organizované k tomuto dňu. A takisto aj u nás v Bratislave bude pred priorom bohovská akcia. Tam budeme mať stánok, budeme tam rozdávať rôzne veci, by som povedal také prezervatívy napríklad, k tomu ako a budete dávať prednášky nejaké? Ale letáčiky budeme letáčiky rozdávať, strašne veľa letáčikov máme, to nám tiež darovala jedna firma, je to Drogeria na Avione, je mi. No a proste budeme tam ukazovať prvú pomoc decka zo základnej školy, z Sádrovej, z Dubovej, gymnazisti z Vazovky. Tam chodím, aj tam. Mnohí tam chodia a chodili. No a proste každý, kto tam príde, bude si to môcť vyskúšať, bude si môcť dať zmerať tlak, bude si môcť zakúpiť takéto perfektné tričko. No a by som na toto nadviazala, máme tu otázku pre prvého, čo zavolá, koľko pichliačov má Ješko na tričku, získa toto fantastické tričko. No a taktiež by som rád vyhlásil ešte jednu súťaž. Do konca mája, kto vymyslí nejaké super meno tomuto Ješkovi, ktorý je teraz znakom mládeže Červeného kríža, tak získa takisto také tričko a ešte kopu iných vecí a mohli by zasielať znova na známu adresu tieto návrhy Úrad Slovenského výboru Červeného kríža, oddelenie mládeže, Špitalská ulica 4, 814 46 Bratislava. Čiže ešte raz všetkých vyzývam, aby vymysleli mu meno, to bude niečo bohovské určite, lebo je krásny ten Ješko, má veľa plichľačov, krásne srdiečko má. No a takisto vás všetkých pozývam pred prior, príďte sa pozrieť, bude sranda. Dobre, takže ja by som teraz dala slovo MC Vasilovi, aby niečo povedal pekne tam do kamery. Prosím. Ďakujem za slovo, ja ho opäť odovzdám. Ja by som chcel uviesť pestičku, ale niečo mám s vysielačkou, ako by ste rozumeli, chcel by som ju venovať Fuxovi, známe mu to Polárnikovi na Severný pol, ale haló Fuxi! Si tam, nehlási tam. Fuxi, ak ma počuješ, tak táto pesnička, spomienka na Amsterdam je pre teba. Takže správnu odpoveď nám zavolal Mikuláš Topolčan z Trebišova a správna odpoveď znela 16231 plus 2, ktoré rastú, ako povedal Maťo. A on síce typoval 16 000, no ale plus minus. Takže tričku posielame. No, a my to máme. Paťa, Dana, Anko a... A toto je športový redaktor Vladislav Kríž. Ahojte. Vy ste z VŠK Ekonom. Ste akási raritka, prečo? Tak, my sme vlastne prvý športový klub v republike. Uh-huh. Napriek tomu, že máme len dvojročnú históriu, máme už bohatú činnosť. Okrem oddielu salového futbalu máme aj oddiel basketbalový, volejbalový, plávania a kondičnej kulturistiky. Čiže z toho vyplýva, že vy ste futbalisti, Anka je v bránke, alebo ako to máte vymyslené? Anka je posila. Áno. Ja poznám. Duševná posila. No, no. Ja pomáham týmto chalanom ako pri organizácii týchto turnajov. Boli sme teraz aj v Španielsku na
chystáme v oktobri akože medzinárodný turnaj, tak tam sme si boli nejaké také skúsenosti osvojiť. A prečo ste ešte do Španielska? Čo ste tam robili? Precestovali veľa. Viem, že ste hrali futbal, ale s kým ste hrali? Tak bola tam vlastne celá Európa, bol to predolimpijský turnaj, bolo tam 16 družstiev a v konkurencii týchto 16 družstiev som obsadil 6. miesto. A vlastne neprehrali sme ani jeden zápas a k postupu do semifinále nám chýbal jeden jediný gól. A kde presne ste boli v Španielsku? V Španielsku má predsa veľa miest. Tak bolo to na pobreží. Už začína klip, takže môžete aj komentovať. Bolo to na pobreží, toto sme práve išli zo slávnostného zahájenia. Bolo to asi 60 km od samotnej Barcelony. Tak aby som ja doplnil to naši, jak by som povedal, čo naši. Naši turisti určite poznajú tie pobrežie Costa Brava, je to na severu od Barcelony. Áno, rekreačné pobrežie je veľmi známe, toto je mestečko Blans. More ešte bolo studené, ale na požadovanie tí Španieli tam skákali, ako keby tam bola termálna voda. Ja by som sa rád opýtal na predolimpijskú Barcelonu, ako vyzerá. Ja som aj telefonoval z Barcelony k nám do redakcie. Telefonát. Ja si myslím, že to Španieli nestihnú. Nechcem ich dopredu, dá sa povedať, zneškodniť, zrušiť z tejto činnosti, ale tam je taký neporiadok, tak rozbité všetko. Sú snáď v olympijskej dedine ešte nejaké kopy piesku? Ale, olympijská ale... dedina... Niečo také? Je to... Sú, áno, sú všade kopy piesku, všade sú priekopy, je to jednoducho rozbité. Hotový je olympijský štadión, ale ostatné športoviská, tam proste sú žeriavy, hromady piesku, miešačky, betón. Cesty sú rozkopané. Piesok je na plážach, ale aj všade tam. Uvidíme, či to stihnú, no ja verím tomu, že áno. No odhliadnúť do toho, že sa tu tam ešte všetko buduje a pripravuje, Španielsko je tohto roku pupok sveta. Ako to prežívajú Španieli? Tak cítite tam tú olympijskú atmosféru na každom kroku, je to už vidno, je to v tých ľuďoch. Už aj tu na pritomto tu bolo vidno, že proste už tá olympiáda aj pred dvermi. Bolo to už cítiť fakt všade, aj priamo v samotnej Barcelone, aj v tých okolitých mestách. Tuto s Nemeckom hrajú. Ako to dopadlo? Toto bola remíza, bezgólová remíza, aj keď sme mali prevahu počas celého zápasu, tak to mali sme smolu. Áno, Páťa tam bolo vidno. Keď ste sa pohybovali po tom pobreží, navštívili ste ešte aj nejaké iné mesto okrem Barcelony? Neboli sme inde. V podstate my sme boli 60 km od Barcelony. Ja síce hovorím, aj keď som bol hosťom tohoto zájazdu. Tam my som upozornil, vidíme Milana Kolára, ktorý to všetko spískal v tej riflovej košeli, manažera telocvika zároveň na ekonomii. Ale cestou z toho mestečka, kde sme bývali, to sa volalo Malgrat de Mar, tak sme prešli vlastne celým tým systémom mestečiek pobrežia Costa Brava až do Barcelony. A je ešte stále taká burka pred Barcelonou okolí mesta Taranoga. Keď som bol minulý rok v Španielsku, tak bola tam strašná burka a Španieli samotní hovoria, že ten burkový mrak sa tam drží stále. Neviem, či burkový mrak, ale sem tam sme videli z ničoho nič, z hodiny na hodinu tam boli nejaké vlny, tak možno je to ono. Možno teraz je to iné. To je olympijský štadión na vrchu Montjuic, kde bude slávnostné zahájenie. Nevieš, ako dlho ho stávali? Ten štadión je starý, oni ho Španieli rekonštruovali, tam ostali iba obvodové múry pôvodné a ostatné všetko celkom prázdne, úplne nové. Je to silne strážené, tam možno o chvíľočku bude vidno, policajtov, dokonca tam boli policajné transportéry. Španieli sa boja nejakých atentátov alebo teroristov, ktorí by v prípade ich možnosti, keby takú možnosť mali, samozrejme tieto olympijské hry narušili. Tu možno bude olympijský oheň, to sme len typovali. Mm-hmm. Nezistili sme, čo to je. Niektorí šikovní sa dostali až priamo na ten olympijský štadión, napríklad tu Vlado. Ako sa ti to podarilo? Tak túto, napríklad títo policajti nás tam nechceli za žiadnu cenu pustiť, ale sme si všimli, že oni síce sú tak ďalej od brány, ale brána tam bola taká skulinka, tak sme sa tam prešmýkli asi 10. A zrovna tam hrali nejakí Američania rugby, tak boli také pekné fotografie. 100-kilový chlapi a my šťuple postavy. Na chvíľu odbočím od športu k takej španielskej atrakcii. Navštívili ste aj koridu? No. Tak, mali sme to šťastie. Vy ste boli, ja som bol. Neboli ste ani jeden? Tak ja som mal to šťastie, lebo ako novinár som mal viacej voľného času. Oni predsa v tom čase hrali. Znova, otvorené zadné dvere, odkiaľ vynášali tie mŕtvoly tých bíkov a sme sa tam prešmykli. Toreadori nie, sme sa tam prešmýkli, takže pre mňa to bol obrovský zážitok, videl som koridu. Žiaľ Bohu, ten toreador nebol veľmi šikovný, tí fanúšikovia ho vypískali, kričali po ňom vrah v španielčine, pretože asi na 6. krát sa mu až toho bíka podarilo zabiť. Ale pre mňa to bola veľká atrakcia. Toreador to prežil. Aký je tvoj názor, prosím ťa, na toto zabíjanie zvierat? Ježiš, to je veľmi zložité, ja som milovníkom prírody aj zvierat, ale je to tradícia, je to show, je to atrakcia a nebyť
tam a byť v Španielsku, to by bolo možno škoda. Ale skús sa pozrieť, keď tam pôjdeš. Pre nás to bolo trošku také drastické, že my nie sme na to tak zvyknutí ako tí Španieli napríklad. Pre nich to bolo samozrejmosti, aplaudovali, po skončení zápasu nosili toreadora po uliciach na ramenách, takže... A my ste plakali. Toho prvého, ten chudák, ten druhý, ten nebol dobrý, toho vypískali. Ten tak sa poklonil a smutne odišiel. My sme už vlastne porovnávali aj viaceré krajiny, nielen Španielsko, lebo sa nám podarilo byť aj tento rok v Kolumbii a takisto vo Francúzsku. Ďaka tomu, že máme dobrú spoluprácu s firmami ako AB Kosmetika, Compel, Eurocomp a Elektrosvidnové zámky, že spolupracujeme s týmito firmami ako budúci manažéri, sa nám to darí, takže máme možnosť aj cestovať teda po svete a teraz porovnávame tie krajiny. Táto činnosť vlastne nespočíva len v účasti na týchto turnajoch, ale taktiež organizujeme aj turnaje pre deti základných škôl v halovom futbale, samozrejme v sálovom, pardon. A taktiež aj pre stredoškolskú mládež a fakt to len za spolupráce s týmito firmami. Ešte by som chcel upozorniť priaznicov futbalu. Tam pred malou chvíľou bol New Camp, najväčší štadión futbalový v Európe. Tam sme takisto boli. Mali sme to šťastie. Opäť polovička sa prešmykla, polovička musela tvrdo platiť pesety. Veľmi strážené to tam bolo skutočne. Vlastne vysoký poplatok je aj za ten vstup vôbec na ten štadión, keď tam nič neprebiehalo. FC Barcu pozná tam každý. Aj z tých mladších. A kam sa najnovšie chystáte? O dva dní odchádzame do Belgicka a potom na jeseň by sme zase snad skúsili za ten oceán. Prajeme úspechy, aby ste zvíťazili. Super. Ja sa predsa ešte vrátim k tomu Španielsku, k Barcelone. Čo je nové s chrámom Svätej rodiny od Gaudiho? Stavia Antonio, sa, stojí. Antonio Gaudí, Sagrada Familia. Boli sme aj tam v tom filme, tuto to nie, ale natočili sme aj to, neviem, v ktorej redakcii to odvysielame. Stavia sa tento chrám, myslím, ak sa nepomýlim, začal sa stavať v roku 1883. Antonio Gaudí už je po smrti, ale tento chrám sa ďalej stavia z milodárov, ktoré sa tam hádžu, len z milodárov. Tam tie jednotlivé diely, jednotlivé kamene vyrábajú priamo tam, niekde v podzemí sú dielne. Je tam obrovské stavenisko, ale každopádne je to atrakcia, pretože to je jediný chrám na svete, ktorý je rozostavaný. Je to jedinečná možnosť to vidieť. Boli sme aj tam. Tak vám ďakujeme, držíme vám palce. Mlso, pesnička. Dvojica Neil Tennant a Chris Love v súčasnosti pripravujú novú LP platňu. My si však pustíme niečo staršie, niečo z tej staršej videokolekcie, bude to pesnička So Hard. Tak... Tohto pána Kinčeka nemusím predstavať, ale predstavím tu mladého začínajúceho speváka, Pala Haberu, nemýlite sa, je to on, Palo živý. Idem na Bystrické zvony, teraz. Prestaň už chlamať, takže Palo, na svete je tvoja druhá solovka. Môžeš ju predstaviť. Môžem, volá sa Habera 2, vyjde asi 25. mája. A je tam 13 pesničiek, sme si to podelili s Júlom, niektoré urobil on, niektoré ja. Tá, tak približná polovica. Otextovali to Dano Hevier a Peter Uličný. Takže starý textársky tandem. A noví muzikanti tam hrajú zase. Okrem Martina Karvaša, ktorý hral klávesy oproti tej minulej platni, ten hral minulú platňu solovú. Tentokrát tam hrá Peci Uherčík gitary. Emil Frátrik bicie a Marek Minárik hrá bass, gitar. A všetci sme aranžovali, čiže aj kapela, aj my. Počula som, že bude taká rokovejšia, tvrdšia. No, niečo bude rokovejšie, tvrdšie. Niečo bude zase jemnejšie. No, všetci sa na ňu tešíme. A teraz v ruke držím takú malú raritu a Paolo vysvetlí, prečo to je rarita. Toto je rarita, lebo je to nepredajné. To si nikto nemôže kúpiť. Ako to mám ukázať, aby to bolo tam do tej kamery? Takto na to kamery. Čakaj, na túto. Dobre, dite, je tu napísané. Čo tam je napísané? No, tak to je tam napísané. A toto dostali vlastne len... Niektorí ľudia, ktorí to púšťajú teraz v rozhlase, v televízii, tak v televízii nie, ale na diskotékach. Nedá sa to nikde kúpiť, sú tam dve pesničky, Preč, preč a Správni chlapi vymreli. A to vám tu nechám a ostatné sa dozvedia diváci potom v niektorom z ďalších vydaní kontaktu. No a samozrejme, že aj jeden šťastlivec, divák v kontaktu, získa tento single a to pri uvedení Palovho najnovšieho klipu Preč, ktorý sa v týchto chvíľach strihá a vlastne zvučí, takže bohužiaľ ho dnes neuvidíme. Možno no, uvidíme, kto vie. No neviem, či stihne. Sa to stihne. Asi sa to nestihne. No, ak sa to stihne, tak to bude naozaj sná premiéra v slovenskej televízii a bude to naozaj sná perlička. Svetová premiéra v slovenskej televízii. Ja by som sa rád opýtal pána Juliusa Kinčika, že v čom spočíva práca producenta LP platne a aký má podiel vlastne to slovíčko sa na veľmi často používa, vytváranie LP platne. Áno, tak ako sa v minulosti nesmelo používať, tak o to častejšie sa používa dnes.
Dnes si producentov najímajú gramofónové firmy na to, aby im doslova na kľúč urobili LP platňu. To znamená, aby ju pripravili spolu s interpretmi po tej umeleckej stránke, ale aby zároveň ju pripravili trošku aj koncepčne, aby zabezpečili tú organizačnú stránku, právnu stránku, ekonomickú stránku a proste všetko, čo s tým súvisí. Pretože tie firmy, tie sa starajú a chcú sa starať pre všetkým o to, čo potom nasleduje za tým, čiže o tú reklamu, predaj, distribúciu a tak ďalej. Producent v západných krajinách musí byť veľmi bohatý človek. Ako je to s vami? No... Môžeš byť konkrétny, jo? Ja nemám dôvod, aby som to tajil. Ak si niekto myslí, že na pop music sa dá v Československu nejak veľmi zbohatnúť, tak sa milí, to nejde preto, lebo Československo je malá krajina a ten trh je malý. Čiže tí najlepší a najúspešnejší sa určite asi majú lepšie než povedzme bežní zamestnanci, úradníci a podobne. Ale keď sa zase na druhej strane porovnáme s inými skupinami podnikateľov a proste takýchto ľudí, tak na tom až tak dobre nie sme. Jednoducho ten trh je malý, keď povedzme dnes sa dá z najlepšieho titulu, naozaj z najlepšieho titulu predať tak 120-150 tisíc nosičov, tak proste na tom sa nejak veľmi zbohatnú. Takže tí, ktorí sa chcú stať milionármi, nech radšej predávajú zeleninu. A čo má povedať taká skupina YouTube, ktorá doteraz jazdí na trabantoch? Mám tu otázku pre vás dvoch. Čo je podľa vás kritériom kvality v pop music? Pretože ešte popularita neznamená kvalitu. No filozofuj. Ja to nechám na producenta túto odpoveď. On vždy tak robí, že keď dojde na takúto zložitejšiu otázku. To sa ako, to je fakt strašne ťažká otázka a nedá sa na to takto jednou vetou odpovedať. Ja si myslím, že súčasťou tej kvality je aj ohlas u toho publika. Hlavne toho, čo mu hovoríme pop music, to znamená toho takého hlavného prúdu tej populárnej hudby, ktorý je určený kvôli tomu, aby sme ľuďom prinášal určitý relax, zábavu a tak ďalej. Jednoducho, keď takýto druh populárnej hudby nemá nejakú odozvu u publika, asi naozaj im nemá čo povedať, to znamená, že nejakú tú hodnotu asi v sebe nemá. Ale samozrejme je kopu ďalších žánrov v populárnej hudbe, kde tie hodnoty sú posunuté trošku inde. Povedzme tie menšinové žánre, náročnejšie žánre. No a už by sme sa museli baviť o každom jednom zvlášť a nejak ako licitovať, kde to je to. Ja môžem len skonštatovať, že to bolo príjemné mať priazeň ľudí a zároveň dostať aj nejakú tú cenu kritiku, ako sa to podarilo tímu. Ako sa to podarilo tímu, že dostal tým cenu Melódie asi pred 2 rokmi. A tohto roku, že sme boli nominovaní v toľkých kategóriách na to Československé. A ty si dostal cenu speváka roka. To som už nechcel povedať. Tak to hovorím ja. Paolo, spevák roka 91, Zlatý Slavík 92. Zlatý Slavík 92, spolupráca s Gotom. Máš za sebou úspešnú solovku, ďalšia ide na trh. Čo ďalej? No ďalej sa budeme sústrediť teraz hlavne na tým, na tým 5, po štvorke ide 5. Možno, že to bude už tým 5-6, lebo to bude, chceme urobiť dvojalbum, že jedna platňa by bola živá a jedna platňa by bola nemŕtva, ale nová zo štúdia, že by to boli úplne nové pesničky a toto chceme na budúci rok celé spraviť. Takže fajn, a ja už tu mám jednu dôležitú správu z Ústavu pre výskum verejnej mienky. Paolo, počúvaj dobre, situácia je vážna. V posledných mesiacoch sa v mnohých československých lokalitách vyskytla haberománia, ktorá prevažne zasiahla tínedžerskú mládež od 15 rokov vyššie. Paolo, čo ty na to? Ono je to spojené s tým, tá haberománia a tímománia, že my vlastne stále robíme, stále pracujeme, a že si nedávame nejaké pauzy oddychové ako nejaké iné naše skupiny alebo speváci. A tí ľudia majú stále čo počúvať od nás a tým pádom niektorí si už myslia, že je nás dosť, ale niektorým zase samozrejme to imponuje a že tí by chceli ešte viacej ako je. Čiže asi s týmto je to spojené, ale podľa mňa to nie je žiadna haberománia, ale to je tak, ako ja chodím do roboty každý deň, tak by som to zhrnul. Julo, takisto. A pracujete. Takže robím. Ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem pekne, ďakujem. Dúfam, že vás to príliš nevyčerpá. Prišla správa. Aj teraz práve tu vidím, že... Ja by som zavolal sem Filipa Renča, poď sem. Filipa, ktorého sme tu mali minulý týždeň.
Nazdar. Ahoj. Ako sa máš? Ešte vidíme od klipu. Povedz čo nové, povedz čo nové máš. Ja som prišiel divákom říct, že práve sme dodiali, ja som príbieh s klipem nejnovějším Palahabery Preč preč. Takže klip je na svete. Dneska sme to dodelávali, teď sa to přines z míchačky, takže sa to zakládá do stroje, takže za 2 minutky byste to mohli vidieť. Takže ja hneď dám tú otázku. Kto správne odpovie na odpoveď, že kto hrá hlavnú predstaviteľku v tom klipe, podotýkam Ivana Christová, to tentokrát nie je, kto hrá hlavnú predstaviteľku, ten dostane tento maxi single, nie maxi single, single, moje platne. Takže hádajte a my sa tešíme na klip. A tešíme sa na klip. Doufám, že už to nejde u technici. Takže púšťame, neviem, ako je to v režii. Či sa... Zatiaľ nám hrá pesnička od speváka Princa, ktorú naspieval spolu so známou herečkou Kim Basinger a je z filmu Batman.